Hello. Strašne teplo mi je, nezvládam. Bola som práve cvičiť. Ešte som dneska nič nejedla. Práve som po kardiu a vyzerám ako kompletná. To dúfam, že ste počuli všetci, ako mi práve zaškrchalo v bruchu. Myslím sa, ako keby ma prešiel vlak, autobus, neviem ešte čo zároveň, všetko naraz. Ale dneska je štvrtok, čo znamená, že ja mám day off. Takže v rámci Spend the Week with me môžete so mnou stráviť aj môj day off dneska. Nevlogovala som rovno od rána, lebo akože sorry, ale o 6 ráno fakt akože nebudem vlogovať. Sice som ešte neraňajkovala, ale išla som si kúpiť do obchodu Celsius, lebo som prišla ráno do chladničky a zistila som, že nemám žiaden. Moje workouty nie sú také dobré, keď ten Celsius nemám. No a prosím pekne, mali tam že akciu. Takže ja by som si vás ideálne akože aj niekam položila, aby ste to videli všetko. This is what I bought. Kúpila som si dokopy 5 Celsiusov. Jeden už mám vypitý. By the way, moja najobľúbenejšia flavor, cherry cola. Poviem vám toľko k tomu, že proste oni mali zľavu, hej. Ono to bežne stojí $3. Jeden stojí $3. A mali zľavu, že ak si kúpiš 5 a viac, tak jeden stojí 99 centov. No nekúp to. No nekúp to. Consumerism, Amerika. Dostali ma s touto propagandou, bohužiaľ. All jokes aside, idem dneska do Kostka, čo ak náhodou neviete, tak to je proste taký niečo ako naše slovenské metro, lenže apparently ešte lepšie a majú tam nejaké organické veci a potom strašne veľké bulky. No a ja si tam dneska idem kupovať vajíčka, mleté mäso a možno tam natrafím na nejaké hovadiny. Oni tam väčšinou majú aj nejaké malé sample z nejakých vecí, takže na to sa celkom teším. A idem tam s jednou mojou kolegyňou, takže vás zoberiem za sebou. I'm excited. Je 8:40 ráno, mám tam byť o hodinu a asi začnem pozerať novú epizódu Summer I Turned Pretty, lebo kamoši, ja som že obsessed. Ono to vychádza každú stredu a tým, že proste ja mám day off vo štvrtky, tak to je úplne, že najlepší čas na to celé proste pozerať. A ja, ježiši, počúvajte, ma minulá epizóda bola taká dobrá, že ja normálne, Janore, že sa neviem sa dočkať tejto epizódy. Neviem sa dočkať. OK. Bye. Sme v Kostku. Stop laughing. You should watch my vlogs. I'll watch your vlog. Alright. I need eggs and yogurt. Ooh, Hershey's s'mores popcorn. Prečo to veľké ako 3-krát ja? I also want some snacks later. Yeah, we got like 2 hours. Oh, perfect. Celsius. I'm really disappointed that they don't have any samples. Takže ja som naučila moju kolegyňu nejaké slovenské výrazy. I'm just saying that I taught you some Slovak words. I want to hear some, or like just tell me something that you remember from Slovak. Šlapka. Šlapka. And what's the pine pizza? No? Yes. Yes? Yeah. And let's see what else. Zaujímavé. Zaujímavé. I feel like this is too much, but maybe if they have like a better... What the fuck has happened? Toto je moc. Pop, Pretzelzen. 30 is a lot because I'm here less than 30 days. I'm here for like 25 more days. This is 14 grams of protein per one serving. This is $8. It's not bad. Okay, beriem. Place for your phone, your vlog camera. Up here? Yeah? Should I? No, I can't get this. I look like Indiana Jones. Čaute. Vrátila som sa naspäť z Kostka a rozmýšľala som, že by som vám dala haul. Si vás setnem tu. V Kostku som nezohnala všetky veci, ktoré som chcela zohnať. Chcela som vajcia, jogurt, mleté mäso, cottage cheese, baby špenát, rukolu, ideálne aj lososa. Z tohto všetkého som kúpila vajcia, mäso a lososa som kúpila v takýchto cans. Ale potom som si kúpila ešte 2 snacky. Tieto True Bars
Neviem, čo to je, ale videla som, že tá cookie dough má byť že vraj strašne dobrá. Druhú príchuť majú peanut butter and jelly a ja akože milujem peanut butter and jelly a dneska som sa akurát ráno bavila s jednou mojou roommate o tom, že som ešte tento rok v Amerike nemala peanut butter and jelly. Rozmýšľam, že si dám snack. Dám si asi toto. A potom som si kúpila tie edamame beans. That's it. Zaplatila som za všetky tieto veci, za to mleté mäso, za hentoto a tieto snacky dokopy $84. A ľudia, ja som úplne zabudla na to, že no, však vidíte, že teraz už nemám proste lashes. Ja som v minulom vlogu ešte mala nejaké leftovers z mojich lashes, lebo v Bratislave som si išla dať nadpojiť myhy predtým, než som odišla a chýba mi to. Takže bola som znova influencnutá internetom a kúpila som si nejaké myhalnice, nejakú akože lash kit, kde by mi tie myhalnice, keď si ich nalepím, by mi mali vydržať týždeň až 10 dní. Takže som nad tým rozmýšľala, že si ich dám dneska. A tak samozrejme, že vám to natočím. Why not? Idem si dať asi nejaký obed rýchly a potom si ideme spolu robiť myhalnice. Viem, že som povedala, že si spravím quick lunch, ale nakoniec toho bolo, že chcem iba nejaký quick fix, alebo chcem poriadne jedlo. Tak som si urobila poriadne jedlo. A idem si pozrieť zvyšok epizódy Summer I Turned Pretty. Obsesia. Totálna obsesia. Strašne sa mi nechcú robiť tie lashes, ale viem, že keď si ich neurobím, tak potom budem nadávať sama na seba celý ďalší týždeň, že ich nemám a že nemám čas si ich urobiť. Takže might as well do that. Neviem, ale proste ono je to tak strašne ťažké, že akože čo mám robiť tu na v okolí? Lebo už som proste bola na všetkých týchto lookoutoch, na týchto beaches a akože úplne nemám úprimne teraz náladu zase proste na exploring nejakej ďalšej pláže. Akože áno, sú nice, ale proste na druhej strane som taká, že ja som chcela ísť aj nakupovať, už sa tu proste cítim, takže nemám tu čo nosiť, že proste furt nosím iba to isté oblečenie a proste necítim sa už tak akože pekne v tom, čo nosím, ale zároveň potom si hovorím, že ale na čo proste teraz ísť nakupovať a mať tu nejaké oblečko, keď proste aj tak to oblečenie ešte ďalší možno mesiac ani nebudem nosiť, lebo ja chodím iba do roboty. To oblečenie v robote nosiť nemôžem, lebo proste sa mi zničí. Tak na čo ísť teraz? A včera nám approvali day off s Dadou, čiže ďalší týždeň máme spoločný day off, tak si hovorím, že možno vtedy pôjdeme proste do Portlandu, že na čo proste teraz ako keby wastovať ten čas v aute. Ale zase čo budem robiť? Ale zase nechcem ísť do Portlandu sama. A teraz, jak tak pozerám na to mäso, tak dúfam, že už bude hotové, lebo ak ne, tak však to mäso vyzerá, že už je zhoreté, ty kokos. To by mohlo byť, ne? Pomoc. Jedno mäso mi horí. Ja som dopozerala epizódu. A ja som šik, šak, šuk. Fú, no tak sa ešte dlho asi budem spamätávať až do ďalšieho týždňa, keď bude nová epizóda, lebo však tie epizódy vychádzajú každý týždeň. Normálne sa musím prechádzať hore dole, fúha. Extrémne som invested v tomto seriáli. No nakoniec úplne, že change of plans, lebo baby potrebujú ride z roboty. Idem si skúsiť rýchlo nalepiť tie myhalnice, potom idem vyzdvihnúť Sašu a potom vás zaberiem so sebou aj do Walmartu. Som vám vlastne nikdy ani neukázala, že ako tu bývame, takže poďte sa pozrieť na náš dom, v ktorom bývame. Takže tuto sú main dvere. Máme tu pray often. I do, every single day. I don't. Odtiaľto tu je taká mini living room, neviem čo je toto za space. Máme tu aj klavír, ktorý nikto nepoužíva. Bubina. Ajoj. Volá sa Pino, ako to víno. Dobre. Ideme ďalej, špinkaj ďalej. Ako pokračujeme ďalej, tak tu máme našu jedáleň, väčšinou tu si dávame poštu a tuto teda ráno jedávame. Tam je ďalej kuchyňa, tam máme jednu kúpeľňu, ktorú používame, keď je naša horná plná a tuto bývajú naši landlordi. Tu už je naša veľká messy kuchyňa, tu si varíme, tu si robíme kávičku.
A tuto, keď ideme ďalej, tak toto je vlastne keby taká naša area. Tu máme my našu vlastnú chladničku a tuto je naša pantry s našimi vecami. Ako môžete vidieť, je to celkom plné. Toto je môj kabinet. Samozrejme peanut butter, almond butter, všetky takéto organic shit sú moje veci. A tu máme washer and dryer. Keď ideme tadiaľto, tak sa dostaneme na záhradu, alebo teda na takéto outdoor patio. Tuto väčšinou sedávame, hangoutíme, trashtalkujeme, gossipujeme a tu máme hot tub. Je to pekné, ale tak ja som ten hot tub využila možno čo raz. Alebo by to využívajú akože častejšie, ale mne sa proste po robote posledná vec, čo chcem, je ísť ešte do hot tubu a potom sa ešte predtým sa sprchovať, potom sa sprchovať, chápete, proste nemám na to energiu. Teda som naspäť v kuchyni, takže ako túto máme tú kuchyňu, som sa vrátila a túto pokračujeme do obývačky. Tu keď nie sú naši landlordi doma, tak na tejto telke pozerám väčšinou ja všetky seriály a filmy. Tam sú dvere do garáže, tam nikto z nás nechodí. Tuto máme takto schody hore, na vrchnom poschodí už bývame iba my babi. Tu sú dve dvere a tam nikto nebýva. Tam majú izbu dve dievčatá, tu máme kúpeľňu a tuto je taká nejaká naša common area. Takže toto je ako keby naša obývačka. Nikto z nás nehral kalčeto ešte. Tuto občas hangoutím ja. Na tomto gauči väčšinou chillujem a striham videá. Lebo na tomto grandma gauči reálne ja tu niekedy sedávam a akože vyzerám ako proste úplná babina, ale je to strašne comfy. Hej, takto sa oprem, sedím, trónim a potom si toto. Ja to milujem, prepáčte, ale akože takto tu sedím a striham si videá. To je úplne, že perfektné. Ja, keď budem raz stará, ja budem mať len takéto kreslá v dome. A potom tu máme naše okno a toto je takto chair a reálne som natočila raz jeden TikTok, kde som vyzerala ako Bella z Twilightu, čo tu takto sedela a pozerala z okna. Úplne mi to evokuje Twilight vibes, keď vonku prší. Anyway, moving on. Tam majú babi izbu. Toto je izba mňa a Daddy. Tu máme tento náš pendant, že je piece. A máme tu, že neskutočný bordel. Takže vám nebudem ukazovať, že ako to tu vyzerá, ale idem si urobiť tie lashes. Si tu takto sadnem ku oknu. Hlavne neviem, či mi to vôbec pôjde. Toto sú tie lashes, ktoré som si kúpila. Volajú sa V-Eyes Beauty a ja som bola strašne influenced. Ja som mala, že každý jeden deň reklamu na Instagrame na presne tieto myhalnice. Tie baby vyzerali strašne dobre s tými myhalnicami, tak ja, že why not? Kúpila som si celú sadu, lebo ešte mali proste nejaké zľavy, tak ja, že samozrejme. Toto je proste celá kit. 4-in-1. Tu je, že Bond Seal Remover a je tam aj applicator. Tu už sú tie individual lashes. Áno, to je v takých tých lash clusters, čiže nie sú to iba akože tie trsy, alebo teda tie proste individuálne myhalnice, ale trsy. Či? Proste tieto. Takto to vyzerá. Zase som, že mi tu hovorí, že subject lost. I'm here! Apply bond na tieto lashes, potom ich mám applynúť, potom si ich mám zasílovať. Ok, tu sú tie lashes zoradené podľa veľkosti. Chcem si pozrieť nejakú lash mapu. Ok, 10, 12, 14, 14, 14. Začíname z toho vnútra a potom slowly working towards the outer corner. Nervózne ti dáva extrém. Ja som mala moje vlastné myhalnice. Boli strašne dlhé a teraz vyzerajú takto. Dobre, girly pops, poďme na to. Come on! Na tých videách to vyzeralo viacej easy. I swear to God. Oh my God, I hate this! Guys, it's done. Nevidím. Takto to vyzerá. Takže možno som mohla urobiť aj better job, ale na to, že som si to robila prvýkrát v živote, to není zlé a trvalo mi to prosím pekne asi hodinu až hodinu a pol.
Teraz je akurát 2:30. Idem po Sašu do roboty a potom pôjdem už asi iba do Walmartu a budem si robiť nejaký meal prep. Začínam byť trošku hladná. Chcem si dať ešte taký pekný poobedný snack. Tú proteínovú tyčinku, ktorú som si kúpila v Costku. A ja som strašne dobrá vlogerka, počúvajte ma. Ja som si myslela, že vlogujem celú dobu. Ja som si neuvedomila, že tieto bars sú plant-based a dosť to chutí tak powdery proste. What's up? Zase som vo Walmarte, prosím pekne. Keďže som nekúpila všetky groceries v Costku, tak som znova pullapla do Walmartu, takže poďte so mnou na menšie nákupy. Potrebujem kúpiť iba nejaké posledné veci, fakt akože iba špenát, rukolu, cottage cheese a jogurt. That's it. Takže dúfam, že styknem ku svojmu plánu a kúpim iba to. Hey yo, I'm back. Samozrejme, že som si kúpila niečo, čo som nepotrebovala, ale našla som všetko, čo som chcela, až na cottage cheese a to oželiem, to je v poriadku, lebo mám aj čistý grécky jogurt, mám aj ochutený grécky jogurt, takže viem si to nejako substitute, ale je august. Lenže oni sa už teraz pripravujú na to, že však o chvíľku bude september, to znamená, že o chvíľku bude október, to znamená, že o chvíľku bude Halloween a proste spooky season, autumn a všetko toto. Pumpkin Spice začína v Starbuckse už koncom augusta každý rok, takže aj ostatné značky asi museli hopnúť na tento trend a ja hopujem na tento trend rovno s nimi. Keď som toto videla, tak som si povedala, že OK, I have to have this. Je to úplná hodina, ale je to proste deodorant. Je to deodorant od Dove, ale pozrite sa, že Pecan Butter Crunch. A ja som ovoňala, akože nevoňala som toto, lebo sa to nedá, ale ovoňala som sprcháč, ktorý má byť, že akože rovnaká flavor. Kamoši, ja som skoro odpadla, ja som ten sprcháč chcela naraz, že zjesť. Ovoniam toto. Toto není, že idem to ovoňať, toto je, že idem si to okamžite dať na seba. O môj bože, moje pazuchy voňajú ako karamelová kukiska. Best buy ever, ale nechala som sa skemnúť a poriadne, lebo to stojí fucking $7 za deodorant. Anyway, don't let me digress anymore. Idem domov. Čaute. Another day, another anti-slay. Ako môžete vidieť, nemám na sebe žiadne lashes a ja som si ich dávala na seba včera. Dneska ráno som sa zobudila iba s jedným okom, na ktorých boli lashes, a na druhom som ich nevala. Spala som takým spôsobom, že na chrbte a zobudila som sa proste v rovnakej polohe, ako som zaspala. Proste mne to nedáva absolútne zmysel ako to, že som ich stratila. Proste mala som ich všade po posteli a jednu som mala, že na uchu. Jak je to možné? Netuším. Uvedala som si, že si ich dám proste naspäť na toto oko. Trvalo mi to, prosím pekne, hodinu. A po hodine sa mi začali odliepať z druhého oka. Tak som to proste vzdala, vytrhla som si všetky a rozhodla som sa, že teda úplne kašlem na to a nebudem si ich dávať a asi to ani nebudem skúšať. Možno to skúsim ešte raz, ale už sa mi absolútne do toho nechce, lebo to proste trvá strašne dlho. Takže embraceujem môj naturálny look s mojimi vypelichanými myhalnicami. Mám ešte nejakých 15 minút, dokým mi začne smena. Robím až do 9. večer a dneska nám tu prší. Takže low-key by som chcela proste ostať na gauči celý deň dneska a pozerať iba filmy a seriály, ale that's not happening. Takže tak. Už som strašne vyčerpaná z tohto života, ale ideme ďalej. Proste hardworking girly. Mentálne sa nastavujem na to, že to bude dobrý deň a že ma nič už nerozhodí. Aj napriek tomu, že teda mi vypadali všetky tie myhalnice, tak to bolo dobré ráno, lebo som stihla ísť cvičiť, stihla som si dať dobré raňajky, stihla som začať pozerať Wednesday na Netflixe, takže mala som full morning a
teraz budem mať full day of working. A ešte k tomu, aby som nesnekovala throughout the day na všetkých processed veciach, tak som si za sebou zobrala grécky jogurt, zobrala som si aj moje obľúbené RX bars, čo sú vlastne nejaké akože organické proteínové tyčinky. Normálne sa teším na tento deň. Takýmto spôsobom sa by the way presviečam, alebo snažím sa presviečať každé ráno, že ten deň bude dobrý, aby som nejakým spôsobom vydržala ešte mesiac tu. Let's go! Hi! Takže prosím vás, takto to vyzerá u nás v robote. Tu robím. This is where I make all the sandwiches. Tu dávam zmrzlinu. A tu moja kolegyňa pracuje. Ja nepracujem. Dobré ráno. Ďalší, neviem, kde mám 8, takže to natáčam na iPhone. No, tie lashes mi že kompletne vypadali, ako vieme. A ja som zistila, že ja som ich vlastne robila úplne zle. Vy si máte celý ten lash bond si máte aplikovať a potom si individuálne aplikujete tie lashes. Ja som individuálne aplikovala ten lash bond a potom tie lashes. Preto to tam asi nedržalo. By the way, tu sa mi spravil taký jebák. Toto nezakryjem ani keby mám omietku, lebo je ho vidno aj z profilu. Premýšľam, či si ich mám spraviť teraz, či to mám skúsiť, lebo mám asi 1,5 hodiny, dokým proste pôjdem do roboty, ale čo ak mi to bude trvať 1,5 hodiny, chápete? Neviem. Should I just try to do it? Ale neviem, chápete proste, že som pozerala všetky tie reviews, som si myslela, že nepotrebujem návod, že si to pamätám. Once again som bola wrong. Teraz som trošku humbled. Trošku dosť humbled. Potrebujem tak 300 rúk na toto. OK. Jedno oko mám. Zrazu mám, že jaké veľké oko. OK. Wow. Podarilo sa mi to. Čaute, no. Stále neviem nájsť svoje osmo. Neviem, kde je. Ale chcela som vám iba oznámiť, že mám na sebe lashes. Neviem, ako dlho mi vydržia tentokrát. Dúfam, že mi už akože naozaj že vydržia. A idem o chvíľku do roboty. Asi o takých 15 minút odchádzam. A akurát som si urobila raňajky a pozerám Pretty Little Liars.